Čaute ľudia, dneska vyskúšame Wi-Fonku. Samozrejme Made in Poland. Takže môžeme sa na to tešiť. Akože minulá to lizatko somarinka, čo som robil v ochutnávke sladkostiach, bola celkom dobrá, tak neviem, či aj toto bude dobré. Vieš, že som ostro kvášna. A ja, že mám prarodičov z dediny, tak ja viem, čo to znamená kvašná. No, dobre. Len pre tých, ktorí nevedia, čo to je kvašná, to je akože kyslá štiplavá. Takže radšej už iné nebudem čítať, lebo viem, ako by to dopadlo. Určite by to znelo ako v tej ochutnávke sladkosti, jak som tam hovorila na tú Helenu, či jak sa to volalo. Takže radšej nič nečítam. Taký rok? Tak to neviem. Mal by to byť príchuťou čili, papričky a cesnak. Ale ja mám problém, lebo ja nemám rád až veľmi palivé. Palivé milujem, ale nie až tak veľmi palivé. Takže poďme si to otvoriť nožničkami. To vyzerá super, kámo. Máme i korene. Dobre, okoštujeme len tak málo. Čipsy. Za malo raz také čipsy takou prichuťou, ale neviem. Jaké čipsy to boli? No dobre. Tak ja to idem urobiť a o chvíľku sa vám ozvem. Tak, ok, pokračujeme. Donesla som si sem zatiaľ vodu, ale uvidíme, čo bude to druhé. A mne som ešte dostal papierik, takže ho idem vyhodiť. Takže ľudia, som tu naspäť, máme sem Wi-Fonku už urobenú. Môžem vám to ukázať, počkajte. Tak, tu máme Wi-Fonku. Vidíte? Myslím, že hej. Že to dneska ochutnáme. Ja viem, že to je palivé. Tak poďme na to. 3, 2, 1. Čo ja viem? Poď, akože pálí to, ale hlavné je, že to je horúce. Budem mať ešte nechať vychľadnúť, no ale dobré. Takže odporúčam iba tých, ktorí majú radi palivé, lebo to neviem. Takže je to dobré, no ale tak strašne palí to. Ja neviem, ako toto Číne nemôžu jesť. Ale v pohode. Takže veľmi neviem, ako toto Číne nemôžu jesť. Nič akože proti Číňanom nemám, ale je to palivé. Hlavne, že to bolo vyrobené v Poľsku. Ale je to vážne dobré. Proste taká palivá polievka, keby. Oni som trošku nachsypaný, no. Takže je to ešte horúce strašne. Ale musíš odávať, mne skoro celá ličička spadla. Korene tomu dáva tú palivosť. Kdyby to malo dávať z korene, tak to není palivé. Dám tomu 10-10. Šibička.
šťava je dobrá. Môže strašne palivo. Takže v ochutnávke sladkosti dajte si šorku a vyprenkujete kamaráta. No ale keď chcete, aby k vám takto prišiel na takú návštevu, taký kamoš, tak určite mu dajte toto a určite ho aj prehná, lebo palivé veci proste prehnajú ten žalúdok a viete, čo stane? No, ešte grlo musí. Takže v ochutnávke sladkosti sme to ohodnocovali, takže tomuto dávam tak, za tú chuť dávam tak 6-10. Ale palivé to je, no. Ale je to dobré. Ja som hovoril o tých prienkoch, čo som Fifonku, ja to volám také ramen, a on pôjde na veľkú, lebo už to bude palivé proste prehnajú. No ale on potom vyprenkuje vás. Rozmyslite si, ako to chcete vedieť. Palivé. Tak dobré, tak ja sa zatiaľ s vami lúčim a zatiaľ čus.